Po zvolnení opatrení sa upravuje aj návštevný režim v Popradskej nemocnici. Zákaz návštev na lôžkovom oddelení stále platí, ale za určitých podmienok sa s príbuznými vidieť môžete. Ako to v nemocnici funguje, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Aj keď zákaz na lôžkovom oddelení stále platí, návšteva možná je. V prvom rade musí byť uskutočnená v čase od 14. do 16. hodiny. Návštevy vstupujú do priestoru oddelení len so súhlasom personálu, ktorý pri vstupe skontroluje dotazník návštevy. Preto veľmi prosíme, aby návštevy vypisovali dotazník pravdivo. K ležiacemu pacientovi na izbu môže vstúpiť v jednej chvíli len jedna návšteva. To znamená, že aj pokiaľ sú na izbe dvaja pacienti hospitalizovaní, len jeden príjma návštevu. Návšteva môže trvať zatiaľ maximálne 15 minút a musí mať celý čas nasadený respirátor. Pokiaľ ide o chodiaceho pacienta, za ním môžu prísť dvaja ľudia na návštevu a takže vstupujú do takej spoločenskej časti alebo jedálne oddelenia a tam s ním sedia pri stole. Počas návštevných hodín ostávajú dvere na oddeleniach zatvorené. Vstup návštevy je možný iba v sprievode personálu. Treba myslieť na to, že zdravotné sestry nie sú recepčné. Venujú sa predovšetkým ošetrovaniu, ako aj starostlivosti o chorých a zranených. Všetok zdravotnícky personál je tu predovšetkým pre pacienta. V 3. tisícročí moderná medicína pokročila, pokiaľ to nie je nutné, nemocnica nepredlžuje čas pobytu pacienta v nemocnici. Je na zvážení, či je návšteva pacienta hospitalizovaného napríklad na 3 dni potrebná a prospešná. A preto treba zvážiť, či ten benefit z návštevy pacienta bude väčší ako riziko toho, že i návšteva sa potom pohybuje v rizikovom prostredí, v nemocničnom prostredí. Ak sa už rozhodnete ísť do nemocnice navštíviť príbuzného na lôžkovom oddelení, buďte trpezliví a ohľaduplní. O opatreniach informuje aj webové sídlo Popradskej nemocnice.